Tak ako bolo spomenuté, ja učím informatiku na prvom súkromnom gymnáziu v Bratislave a učíme tam už niekoľko rokov programovanie v Pythone. Ja vám teraz predstavím, ako sme sa trochu posunuli k maturite, lebo vlani sme mali príspevok o nejakej základnej úrovni, ktorá je určená pre všetkých študentov strednej školy, aj pre tých, ktorí nepôjdu maturovať z informatiky. A tiež sme vlani aj spomínali, že prečo sme sa rozhodli učiť Python. Takže toto sa dá nájsť v zázname na YouTube. Čiže ten základný kurz, ktorý sme mali, alebo ktorý ešte aj máme, je v prvom a v druhom ročníku. U nás je to vždy po jednom pol roku. Je to zhruba v tom rozsahu 33 vyučovacích hodín. K tomu sú spravené materiály. To znamená, že učebnica, príručka pre učiteľa a tiež zbierka testov pre učiteľa. Toto len rýchlo preletím, tam sme sa teda venovali grafickým príkazom, forcyklom, podprogramom, náhodným hodnotám. Tam aj vidíte ukážky nejakých programov. Potom v ďalšom pol roku, ďalších 16 hodín sme reagovali na udalosti myši, klávesnicu, vetvenie programu, časovač. A tiež sme používali tlačidlá vstupné pole, hrali sme sa s tými útvarmi v kanvase a skončili sme to vytváraním jednoduchých hier. Ten náš materiál alebo učebnica obsahuje aj úlohy na opakovanie, kapitolku, nejakú základnú na prácu s textom, kde generujeme náhodné vety, ale aj nejaký test, kde si študent môže preskúšať všetky tie kapitoly. Čiže toto sme spomínali aj v lani, to je ten základný kurz pre 33 na 33 hodín. K tomu sú tieto materiály. Existujú k tým materiálom aj preklady učebníc, anglický preklad a český preklad. No a za ten rok sme sa posunuli ďalej a teraz sme vytvorili alebo rozšírili ten kurz. Čiže vydali sme elektronickú knihu Programujeme v Pythone druhý diel, čo je rozšíreným kurzom, čiže je to nejaký kurz pre budúcich maturantov z informatiky, alebo teda konkrétne z programovania. Nadväzuje tou koncepciou na základný kurz. Približne sa dá pracovať s touto učebnicou v rozsahu 66 až 80 hodín. Je to individuálne podľa tej danej skupiny, lebo je tam množstvo úloh, čiže dá sa s tým vyhrať aj dlhšie a dajú sa niektoré kapitolky možno aj preskočiť, ak má učiteľ menšiu dotáciu tých hodín na strednej škole. Ale je to určené pre študentov, ktorí sa pripravujú na maturitu, čiže je to rozšírenie toho základného kurzu. Opäť aj táto učebnica, aj tento materiál a tento rozšírený kurz je kombináciou grafického režimu a tu už pribúda viac aj konzolový režim, keďže robíme s reťazcami, napríklad s textovými súbormi, čiže je to taká kombinácia navzájom. V materiáli je množstvo riešených príkladov, sú tam úlohy na precvičovanie, ale okrem úloh a teda aj samotných riešených príkladov, podobne ako v prvom dieli učebnice, sa tu nachádzajú pre študentov otázky, ktoré sú určené na premýšľanie, objavovanie súvislostí a hľadanie chýb. Čiže tam nemusí priamo niečo naprogramovať, ale premýšľa nad nejakým problémom, môže o ňom diskutovať aj v skupine v rámci hodiny. Toto je zhruba obsah toho rozšíreného kurzu a poradie tém, ktorým sa venujeme. Ja ich podrobnejšie predstavím a poviem nejaké úlohy, ktoré tam máme. Takže začíname textovými reťazcami, lebo pri nich sme v tom prvom dieli učebnice končili. Potom sa venujeme enticiam a textovým súborom. A nasledujú funkcie s návratovou hodnotou, potom zoznam, alebo teda v reči Pascalu jednorozmerné pole. Tie sa hráme s obrázkami, alebo teda, aby sme už nemuseli všetko kresliť ako doposiaľ v tej knižnici TK Inter, tak používame obrázky typu PNG a GIF pomocou knižnice TK Inter. Ale máme tam aj nejaké matematické výpočty a geometriu. V závere sú asociatívne polia. Tiež sa opäť vraciame k útvarom nakresleným v kanvase a s nimi robíme nejaké veci. To ešte ukážem. Špeciálna kapitola na konci je kapitola Upravujeme vzhľad aplikácií, čiže keďže my často preferujeme ten grafický režim, aby študenti mohli tvoriť rôzne seminárne práce, kde väčšinou už nejakú náročnejšiu hru programujú, tak tu si nájde aj mnohé widgety, ktoré sa v tej knižnice TK Inter dajú použiť od menu cez listbox, checkbox a tak ďalej.
Opäť v závere máme úlohy na opakovanie, kde možno si všetko precvičiť. Teraz poviem podrobnejšie k tým jednotlivým kapitolám, ktoré sa tam nachádzajú, čo tam asi robíme, nejaké ukážky úloh. Čiže začíname textovými reťazcami. V tých textových reťazcoch v Pythone je teda zaujímavé, že indexovanie reťazca je aj zápornými číslami. Robíme rôzne úlohy, ktoré nám nejaký zadaný string vypisujú pomocou rezov. Načítavame vstup z konzoly. Prechádzame znakmi. Hráme sa aj s kódmi tých znakov, čiže robíme rôzne nejaké šifrovania cez Cezarovú šifru a rôzne ďalšie. Ale aj miešame znaky v reťazcoch. Táto kapitolka končí formatovaním reťazcov a napríklad využívame to aj teda na formatovanie nejakej RGB farby a vieme potom vykresľovať napríklad takýto nejaký vzorkovník farieb. Po textových reťazcoch sa venujeme enticiám, kde teda využívame entice aj ako body v rovine a môžeme ľahko pomocou knižnice tkinter reagovania na pohyb myši kresliť napríklad takýto štvorsten, kde hýbeme s tým vrcholom a je to také interaktívne. Ale používame entice aj v rôznych grafických príkazoch, ako bol create text a takto si vieme tam vykresliť nejaký vzorkovník textu a fontov. Ale tiež sa venujeme viacnásobnému priradeniu. Po enticiach nasleduje téma textové súbory. Textový súbor začíname zápisom do textového súboru. Možno je to také iné poradie, ako ste často zvyknutí. My sme tiež v minulosti učili, keď sme učili programovanie, najprv čítanie z textového súboru, potom sme vyskúšali zápis a takéto poradie sa nám overilo, pretože študent, keď niečo zapisuje do textového súboru, tak si vyskúša, ako, čo tam vlastne vznikne, ako to vyzerá, má lepšiu predstavu, ako keď číta z niečoho, čo ešte nevie presne, ako vyzerá alebo ako to funguje. Čiže začíname zápisom do textového súboru, potom pridávame riadky do textového súboru. V rámci čítania z textového súboru si predstavíme aj while cyklus a konštrukciu with. A v tejto väčšej kapitole v závere robíme s viacerými textovými súbormi. Nájdete tam úlohy, napríklad toto je nejaká taká obrazovka z dotykového displeja, kľudne v nejakom obchodnom centre alebo v banke, kde sa na konci pýtajú, že či boli ľudia spokojní s ich službami, kde vlastne klikajú, že áno alebo nie. To sa zapíše do textového súboru a ja potom môžem iným programčekom zobrať ten textový súbor a vyhodnotiť takúto informáciu. Alebo tuto sú nejaké súradnice, ktoré popisujú tohto stigmena, ktorého treba vykresliť pomocou tých dát v textovom súbore. Čo je zaujímavé v Pythone a čo sa nám veľmi páči na rozdiel teda od Pascalu, že ten textový súbor sa dá čítať aj veľmi jednoducho, že môžem forcyklom prečítať riadky súboru a priamo s nimi pracovať. Po textových súboroch sme zaradili kapitolku funkcie s návratovou hodnotou. Študenti sa síce už s funkciami stretli aj v tom základnom kurze, ale tu robíme funkcie s návratovou hodnotou. Čiže jednak generujeme nejaké náhodné písmenka, vytvárame z nich hesla, čiže spájame tieto funkcie, alebo robíme funkciu, ktorá vráti na výstupe enticu, alebo teda vráti viacero hodnot pomocou entice. Napríklad, že meno a priezvisko, ktoré je oddelené medzerou, tak takto rozdelí. Jasné, máme aj funkciu split, ktorá to robí automaticky, ale prečo si niektoré veci aj nenaprogramovať a potom si ukázať, že máme na to funkciu, ktorú môžem použiť. Ja som spomínal, že v učebnici sú aj rôzne otázky, tak napríklad pri týchto funkciách je taká väčšia otázka, kde sú predstavené viaceré programy, ktoré riešia palindrom rôznymi spôsobmi. Myslím, že tam asi až 8 tých spôsobov a študenti majú v skupinkách diskutovať a hľadať, ktoré z tých riešeniach sú správne, ktoré sú nesprávne, prečo sú prípadne nesprávne, ktoré sú najefektívnejšie, ktoré sú menej efektívne. Čiže nezameriavam sa len na tvorbu tých programov, ale aj na to, aby sme čítali s porozumením tie programy, aby sme vedeli rozhodnúť, že ktoré z riešení je vhodnejšie, lebo pri tom programovaní môžeme mať veľa rôznych riešení. Nie vždy je jedno práve ideálne, ale môžeme sa aj o nich rozprávať.
Po funkciách s návratovou hodnotou sa venujeme zoznamom, alebo teda mohli by sme povedať, že jednorozmerným poliam, ak sa pozrieme na to z pohľadu Pascalu. Predtým sme už teda mali entice a tie entice sú akousi propedeutikou na nejaký lineárny dátový typ, keď teda zoznam môže mať ďalej mnorené zoznamy a tak ďalej, ale tie entice nám na začiatku pomáhajú, potom sa dostaneme k zoznamom. Porovnávame vždy aj pri reťazcoch, aj pri zoznamoch, aj enticiach, že aké majú spoločné vlastnosti, čím sa líšia a zisťujeme potom, že mnohé tie operácie fungujú na rôznych dátových typoch a že mnohé postupy viem aplikovať aj na iné dátové typy a sa nám spoločne tak otvárajú tie súvislosti. Často tu robíme s vizualizáciou údajov programu. Tu sú napríklad nejaké úlohy, že hádžeme kockou a zaznamenávame, teda hádžeme viacerými kockami, vytvárame z toho takýto histogram, že ktoré súčty ako často padli, vieme to simulovať pomocou timera, alebo keď už vieme s textovými súbormi, tak tu je taká úloha s hlasovaním v nejakej realitnej súťaži, kde ľudia zasielajú SMS-ky, ten textový súbor treba spracovať a treba vypísať graf, teda ktorý účastník nejakej realitnej súťaže získal najviac hlasov, ktorý nepostupuje ďalej. Alebo využívame zoznam aj v takých programoch, aj spolu s textovými súbormi, že toto je nejaká cyklistická trasa, údaje o cyklistickej trase, ktorými som prešiel, sú v textovom súbore. A treba ten textový súbor vizualizovať, čiže vykresliť jednotlivé miesta tej trasy, vykresliť ich nadmorské výšky, aj sa vzájomne medzi tými miestami posunúť o takú veľkosť, o koľko bola trasa medzi tými miestami. Dá sa s tým ďalej pracovať ďalej, že môžem vyhodnotiť, kde bolo teda najvyššie stúpanie, kde bolo maximum tej trasy, alebo môžem to spraviť v tom grafickom režime interaktívne, ako sa pohybujem myšou, ukazujem, že na ktorých miestach som. Čiže aj takéto úlohy riešime v zozname. Po zoznamoch sme zaradili kapitolku s obrázkami, čiže toto je už kapitolka, kde si ukážeme, ako sa načítavajú a kreslia obrázky GIF a PNG. Doposiaľ sme si ich všetky kreslili a aby sme teda vedeli zaujímavejšie programy a možno aj seminárne práce tvoriť, tak môžeme už používať hotové nejaké obrázky. A toto je napríklad úloha, kde opäť spájame aj textové súbory a zoznamy a tiež obrázky. Čiže toto je taký editor alebo mapa, kde si vyrábam grafickú podobu predpovede počasia. Teda nerobím samotnú tú predpoveď, ale napríklad nejaký hydrometeorologický ústav si tu vyberá z nejakých počasí, tie umiestňuje klikaním do mapy, zadáva nejakú teplotu, ten program z toho vyrobí textový súbor. Ten textový súbor sa môže poslať napríklad do televízie alebo niekde, kde ho opäť načítajú, vizualizujú a môžem aj vytvoriť animácie, že to počasie po nejakom kliknutí prichádza z kraja obrazovky, ukáže sa, odíde a ukáže sa opäť predpoveď na ďalší deň. Alebo tu je taká nejaká hra, kde sú nejaké náhodné ovocia a zeleniny obrázky umiestnené na takýchto poličkách. Jedno poličko je voľné. Tým, že ja klikám na tie veci, tak oni sa môžu premiestiť na to prázdne poličko. Pritom môžu preskočiť maximálne jedno poličko a úlohou tej hry je zoradiť tieto obrázky alebo teda rozlíšiť tak, aby v prednej časti bolo ovocie, v zadnej časti bola napríklad zelenina. Takže takéto nejaké veci môžeme robiť s obrázkami. Je tu aj kapitola matematické výpočty a geometria, kde sa venujeme modulu math, z ktorého používame funkcie sinus, kosinus, premieňame stupne na radiány a z toho vieme vykresliť napríklad nejaké hodiny alebo vieme vytvoriť taký programček, ktorý teda na jednotkovej kružnici vizualizuje meniaci sa uhol a z toho sa nám vypisuje funkcia. Alebo tým, že vieme použitím sinusu a kosinusu niečo vykresľovať v kruhu, tak môžeme zrazu vykresliť aj pomocou obrázku nejakej hviezdičky, môžeme vykresliť vlajku Európskej únie. Takže to nájdete tam tiež. V závere alebo ku koncu učebnice sme zaradili aj tému, že asociatívne polia alebo slovníky. Toto je možno asi taká najnáročnejšia z tých tém, ktorá už v podstate je akoby za úrovňou toho, čo sa chce na maturite, lebo od 1. septembra sa mení katalóg cieľových
požiadaviek a tam už napríklad nie sú ani rekordy, ani dvojrozmerné polia, čo je podľa mňa škoda. Takže pomocou asociatívnych polí vieme robiť zase aj nejaké grafické programy, kde mám slovník, ktorý je v textovom súbore. Mne sa môže ukázať nejaké slovo, vyberiem ja z možností, ktoré sa mi ponúkli z toho slovníka, označím niektoré a podľa toho, či je správne alebo nesprávne, mi to pridáva body, vizualizuje tú správnu odpoveď a podobne. Alebo môžem robiť rôzne šifrovania, frekvencie výskytov, znakov a slov. O tom ukážem niečo podrobnejšie. Čiže napríklad máme tam k dispozícii taký textový súbor, kde sú slovné hodnotenia študentov našej školy, lebo u nás sa používajú slovné hodnotenia. Sú síce anonymizované v náhodnom poradí, ale je tam dosť veľká zaujímavá vzorka slovných hodnotení z jedného pol roka. A my z týchto hodnotení môžeme napríklad spraviť takú frekvenčnú analýzu slov a zistiť, ktoré slová sa tam ako často vyskytujú a či tá frekvencia slov v jazyku je nejako lineárne rozložená alebo nejakým iným spôsobom. Takže z toho potom môžeme vykresliť takýto histogram. Ten histogram môže byť taký aktívny, že kde sa pohne myšou, ten stĺpec sa mi vysvieti, vidím, že slovo príprave je tam toľkotokrát použité, možno najčastejšie sú tam, že na hodinách pracuje veľmi dobre a tak ďalej. Čiže to je konkrétna analýza nejakých reálnych dát s údajov. Toto je vizualizácia z Python Tutor stránky, kde napríklad pomocou slovníkov robíme aj tzv. Náhodnú substitúciu alebo nejakú takú šifru, ktorú sme si vymysleli, že vlastne zistíme, aké znaky sa v texte vyskytujú. Jednotlivým tým znakom priradíme náhodne niektorý iný znak z použitých znakov a pomocou slovníka si zapamätáme prevodovú tabuľku, ktorú môžeme uložiť do textového súboru a môžeme teda nejaký textový súbor takýmto spôsobom zašifrovať. Ďalšia možnosť od zaujímavých vecí je, toto je Morzeová abeceda. Takto vyzerá tabuľka na Wikipédii kódovania Morzeovej abecedy. Je to také zaujímavé kódovanie, alebo táto reprezentácia, ktorú tu vidíme. V podstate je to ako binárny strom, čiže písmeno I sa dostaneme k nemu od začiatku cez bodku, bodku. Hej? Alebo písmeno K sa dostaneme cez toto modré poličko, čiže čiarka, bodka, čiarka. A tá Morzeová abeceda bola nejako vymyslená a my môžeme si zobrať nejaký text, môžeme zistiť, ako často sa tam písmena vyskytujú, porovnať, či to nejako súvisí s tým, že ako je to v Morzeovej abecede, dokonca si vykresliť takúto vlastnú z toho vizualizáciu a môžeme porovnávať, že čím sa líši, čím je niečím podobná. Takže to bolo použitie asociatívnych polí alebo slovníkov. Kapitola vlastnosti útvarov nakreslených v kanvase, teda máme tam aj takúto kapitolu a to sa nám páčilo v tej knižnici TK Inter, že je tu trošku iný princíp kreslenia a na rozdiel od možno Pascalu alebo teda Delphi Lazarusu, kde sa všetko otlačilo akoby do nejakého rastra. Tu sú tie útvary umiestnené na tej ploche, vieme ich meniť, vieme im meniť teda nielen farbu, výplň, ale aj súradnice, vieme ďalšie nejaké veci ich meniť. V podstate nám to trochu pripomína korytnačky v Imagine. A teda robíme tu aj nejaké také veci, ktoré sa dali robiť pomocou korytnačiek v Imagine. To znamená, že ukážeme si, ako sa tie útvary menia. A môžeme napríklad si naprogramovať PXSO len pomocou toho, že využívame tagy tých útvarov a nemusíme si pamätať vlastne v žiadnej štruktúre, dokonca ani v žiadnom norenom zozname, že kde aké pexe sú, ale len tým, že si tie jednotlivé útvary otagujeme, označkujeme a v tých značkách si pamätáme rôzne veci, môžeme naprogramovať pexe sú, alebo toto je taký program na simuláciu, že popolušky pre nejaké mladšie dieťa vytvoriť, kde je rozsypaný hrach s kukuricou a treba to presúvaním a dragovaním premiestniť tak, aby sme to mali rozdelené na nejaké kvopky. Takže toto tam robíme tiež. Rád by som zdôraznil, že okrem teda učebnice programujeme v Pythone druhého diela, existuje aj príručka pre učiteľa. V príručke pre učiteľa nájdete na odpovede na otázky z učebnice riešenia úloh.
Má to už dosť veľký rozsah, 278 strán. A tá podpora z našej strany pre učiteľov je nielen v týchto materiáloch, aj o školeniach. Najnovšie minulý týždeň vyšla zbierka riešených úloh k maturite z informatiky pod názvom Maturujeme v Pythone. Obsahuje 64 maturitných zadaní tých programátorských častí, pričom teda je tam namiešaný aj grafický režim, aj konzolový režim zhruba na polovicu. Pri tých zadaniach sú otázky opäť na premyšľanie. V druhej polovici tej zbierky je riešenie tých úloh, aby sme to nemali hneď pod zadaním. A aj v tých riešeniach sú rôzne otázky, aby sme sa zamysleli, čo ten program robí, ako by možno vyzeral pri iných vstupoch a tak ďalej. Ja len pripomeniem, že maturitné zadania sú úlohy, ktoré majú definovaný cieľ, nie sú prezradené prostriedky, čiže nie je povedané, akú dátovú štruktúru použiť, aké nejaké konštrukcie v tom jazyku. Tie maturitné zadania majú gradované podúlohy, aby si tam našiel niečo aj slabší študent, ale aj ten, čo ide mať výsledok na tých najlepších známkach. Súčasťou tohto sú aj vstupné súbory. Aj riešené programy sú tiež súčasťou zbierky aj ešte v elektronickej podobe. Tu je ukážka nejakého maturitného zadania. Úloha číslo 40 tej zbierky, ktorá sa volá analýza údajov. Tam máme textový súbor, kde teda zákazníci vyjadrovali svoju spokojnosť, ale v tom textovom súbore je zapísaný aj čas, kedy navštívili alebo kedy hlasovali nejakú tú pobočku nejakej predajne. A treba z toho spraviť nejaký výstup, kde sa vypíše, že ktorý deň bolo koľko reakcií, počet vyjadrení, v ktorej hodine bolo najviac zákazníkov a tak ďalej. Potom v riešení je ukážka programu a pod tým programom sú rôzne otázky, napríklad, že podľa čoho vieme v tom textovom súbore, že záznam je z ďalšieho dňa, keď sú tam len časy, alebo sa môžeme spýtať, že ako funguje porovnávanie časov. Ďalšia ukážka teraz grafického nejakého zadania z tej zbierky Maturujeme v Pythone. Toto je programček alebo úloha s názvom, že krajinka. Ide tu o to, že máme vygenerovať do zoznamu, to síce tam nie je prezradené, ale tým, že kreslíme polygóny, tak ten polygón chce enticu alebo zoznam. Vygenerujeme nejaké stúpanie alebo klesanie, čiže buď nejaké kopčeky alebo dolinky, tých môžeme nakresliť viacej a potom tu máme takýto nejaký program, ktorý nám vytvára nejakú krajinu. Možno ešte k záveru zhrniem, že maturitné zadanie Pythonu versus Pascal, tak v tom Pythone je viacero spôsobov riešenia, sú tu už priamo nejaké funkcie, ktoré môžu študenti robiť, čiže sme zistili, že mnohokrát je to riešenie v Pythone jednoduchšie a tak sme niekedy museli aj niečo pridávať k tým zadaniam, museli sme si všetky, ktoré sme možno aj mali v Pascale alebo v Delphi preriešiť, aby sme videli, že čo to spraví v Pythone a čo, ako to upraviť. Inšpirácia, ako pripravať študentov na maturitu. Dajú sa tieto maturitné zadania riešiť aj na vyučovaní, aby sa študenti s tým stretli. Odporúčam aj v rámci vyučovania nejakú simuláciu maturitnej skúšky, kde si študenti vyštebujú nejaké zadanie, riešia ho a oni sami sú možno aj komisia, navzájom teda zistia, že čo ich čaká. A tak pre taký prehľad pre študentov odporúčam zapisovanie si vyriešených úloh, čiže aj u nás to funguje tak, že majú študenti nazdielanú nejakú jednu tabuľku, kde si píšu, kedy riešili tú úlohu, nejaké poznámky k nej, ale aj čas, za koľko vyriešili tú úlohu. Čiže jednak aj ja ako učiteľ mám spätnú väzbu, že za aký čas sa tá úloha dá zhruba vyriešiť, ale aj tí študenti vidia, napríklad tu nejaký študent riešil tú úlohu za 25 minút, ostatní ju riešili za 11, za 15, tak vidí, že by mal asi trochu viac trénovať to programovanie, aby mal zautomatizované niektoré zručnosti, ktoré by mal. Ako podporu pre učiteľov, okrem týchto materiálov, máme aj školenia pre učiteľov. Tu sú nejaké naplánované ešte. K včerajšiemu dňu, tento týždeň sme mali dve školenia v Košiciach. Dokopy sme tam vyškolili teraz 46 učiteľov. Dokopy, odkedy fungujeme, sme zrealizovali 24 školení. Už sme vyškolili takmer 500 učiteľov v rámci Slovenska. Takže myslím, že aj týmto sa nám darí šíriť Python. A to by bolo všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sú nejaké otázky,
Tuto na záver sú teda zhrnuté materiály, ktoré zatiaľ máme. Ak by ste mali záujem prísť na tie školenia pre učiteľov, sú bezplatné, dá sa na ne prihlásiť na stránke www.programame.pythone.sk. A ešte by som pripomenul, že zajtra je workshop, kde si niektoré z tých maturitných zadaní preriešime a ukážeme si niektoré veci v Pythone. Takže ďakujem za pozornosť. Otázky? Ak by ste sa chceli niekto pozrieť tie materiály, tak sú tu na ukážku v tlačenej podobe. K dispozícii môžete ma kľudne osloviť, ak ich nepoznáte, môžete si pozrieť. Je tu pomerne dosť otázok, takže postupne. Prvá, že postupnosť ten vyzerá byť veľmi zaujímavá. Skúšali ste pri tvorbe materiálov aj inú postupnosť tém, ktorá by vyučovala rovnaký obsah? Tá postupnosť tém, samozrejme, ona môže byť rôzna. My sme ju zvažovali a vychádzali sme aj zo skúseností, ktoré sme mali za tie roky vo vyučovaní Delphi, Lazarusu a Pascalu. Niektoré témy sú aj také, že viem si predstaviť, že by boli aj na inom mieste a dlho sme aj spolu však s Jarom Vybošťokom, ktorý tu je, zvažovali, že kam niečo zaradíme, napríklad funkcie s návratovou hodnotou, to bola téma, ktorú by sme mohli zaradiť aj skôr. Najprv sme ju mali neskôr zaradenú, potom sme ju presúvali, čiže je to rôzne a toto zvažujeme, ak prax ukáže, že niečo možno by sa dalo zmeniť z nejakého dôvodu, tak to zmeníme, ale zatiaľ sme s tým spokojní, tak ako to je. Ďalšia otázka, že ak by sme začali učiť podľa vašich materiálov, s akými najmladšími žiakmi by sa to dalo? Tak my ich máme stavanú pre strednú školu, ale oni sa dajú učiť aj skôr. No, u nás konkrétne na škole ich nepoužívame skôr z toho dôvodu, že na druhom stupni základnej školy robíme ešte Scratch. A máme tam aj nejaké robotické stavebnice, takže začíname s tým až na treťom stupni. Ale viem si predstaviť, že ten prvý diel učebnice, ten základný kurz sa dá používať už aj v 8. a 9. ročníku na základnej škole. Dokonca máme, treba to skúsiť, lebo je to individuálne naozaj od tých skupín, ktoré máte. Máme informácie aj od niektorých škôl, že to použili už aj v 7. ročníku, na konci 7. ročníka. Takže asi je to naozaj individuálne od tej školy a skupiny žiakov a možno aj v rámci školy. Niektorej skupine to môžem dať skôr, niektorej neskôr. Čiže dá sa to posunúť. Sú na vašej škole študenti, ktorí už robia seminárnu prácu alebo SOČ v Pythone? Tento rok maturujú študenti v Pythone, čiže tento rok prvýkrát maturujeme. A u nás robia seminárne práce na konci 3. ročníka v lete, čiže terajší maturanti už robili prvú seminárnu prácu vlani v lete. A v 4. ročníku zase robia v tom zimnom poloroku ďalšiu seminárnu prácu, ktorá je o čosi náročnejšia. Čiže tu už tiež robili terajší štvrtáci a terajších tretiakov čakajú seminárne práce na konci 3. ročníka. To má veľmi dobrú tradíciu, ak niečo také možno nerobíte, odporúčam to, lebo to potom môžu študenti aj prezentovať a už u nás je to takým zvykom, že sa prídu pozrieť aj naši absolventi a zaujíma ich to, že čo sa deje na tej škole a čo spravili ďalší študenti. Učite na škole, kde sú pomerne nadané deti. Skúšali ste svoj materiál aj s inými žiakmi, skôr ako ste dostali spätnú väzbu od používateľov vašich materiálov, možno s takými priemernejšími? Neviem, či by som to nazval, že máme nadané deti, máme rôzne deti a informatiku máme členené na rozdelenú na skupinu možno pokročilejších a menej pokročilejších. Učíme s týmto materiálom v oboch skupinách. Takže ja si myslím, že ten materiál alebo ten základný kurz je dobrý možno aj pre pomalšie alebo slabšie skupiny. Dôležité však je, že neunáhliť sa potom s časom. Niekde možno potrebujem viac precvičiť tých úloh a potrebujem na to viac času, ako je možno deklarovaných tých 33 hodín. Lebo napríklad, keď robím v grafike so súradnicami, pokiaľ to veľmi prejdem rýchlo a študenti nevedia s tými súradnicami, tak potom pri témach, ktoré sú trošku už abstraktnejšie, sa mi to vráti ako bumerang. Takže je to naozaj rôzne. Myslím si, že je to aj pre slabšie skupiny, len tam sa tomu musím trošku dlhšie potom venovať. Ešte poslednú otázku. Obsahuje váš materiál rozširujúce aktivity pre šikovnejších žiakov, ktorých by bolo treba zabaviť, kým sa venujem zvyšku triedy? Tie úlohy sú tam rôznej náročnosti po každých kapitolách.
a snažíme sa tam mať aj úlohu, ktorá je náročnejšia ako ostatné, minimálne jednu alebo aj viac. A častokrát sú tie úlohy stávané, že niekedy aj učiteľ ešte k ním všeličo viem vymyslieť. Videli sme tu napríklad ukážku s tými vlajkami, hej, že mohlo sa zdať, že nakresliť vlajku dvojpásovú alebo trojpásovú z nejakých obdĺžnikov veľmi ľahké, ale môžem tam zrazu mať vlajku Slovenska alebo USA a ten študent sa s tým zabaví a je to pre ňoho výzva, že spravil niečo náročnejšie ako ostatní. Čiže sú tam aj úlohy rôznej náročnosti.